až ráno prebudí zo spánku Bratislavu. Až ráno prebudí aj moju starú hlavu. A výjdem do ulic. Bratislava je mesto, kde Herman Kvasnica spolu so svojou rodinou prežil väčšiu časť života. V jednom rozhovore sa vyznáva, prečo má rád toto mesto. Bratislavu mám predovšetkým rád, čo je prvý a prirodzený predpoklad. Ako architekt mám bližšie k vyjadreniu stavieb. Nazdávam sa, že mesto má tiež svoj vnútorný život, pravdivosť, atmosféru a krásu. Mojou ambíciou je toto preniesť na obraz a zachytiť niekedy stoický kľud, majestátnosť, inokedy dynamiku života. Herman Kvasnica sa vyznal, že z práce zásadne chodil pešo domov, kde mal svoj ateliér. Býval s rodinou v blízkosti hradu. Trasu cez Staré mesto využíval k zachycovaniu jeho atmosféry v rôznych obdobiach a keď prišiel domov, vždy mal v príručnom skicáre námety na tvorbu. Jeho bystré oči pohlcovali toľko podôb mesta, že inšpirácia dominovala v jeho tvorbe a originálnych výrazoch. Nachádzame sa pred starobylou budovou Mirbachovho paláca v Bratislave. Je to baroková stavba s mimoriadne zdobeným reliéfom rokokového zdobného ornamentu. V tejto budove sa nachádza galéria mesta Bratislavy. V tejto galérii, ale aj v Slovenskej národnej galérii a v iných galériách sme našli diela umelca, architekta Hermana Kvasnicu. Na obrazoch zachytáva atmosféru a poéziu mesta. Svojimi dielami sa zaradil medzi milovníkov zákutí starej Bratislavy s vystihnutím neopakovateľnej atmosféry, ktorá sa mení v čase. Aj preto má ojedinelé postavenie medzi dielami výtvarníkov svojej doby. Nik sa tak intenzívne a rozsahom nevenoval mestu Bratislava ako on. Bol doslova výtvarným kronikárom mesta. Niektoré zákutia už zanikli v čase a my máme ich podobu v jeho dielach. Umelec používal vo svojich dielach rôzne maliarské techniky, ktoré odrážajú jeho široké zameranie a zručnosť. Často sa venoval akvarelovej maľbe, ale využíval aj celú paletu iných techník, hlavne v neskorších rokoch tvorby. Historik umenia a znalec jeho výtvarného diela ho charakterizuje ako senzibilného lyrika, ktorý sa vie zmocniť témy a objektu originálnou, svojbytnou výtvarnou formou. Umelecká stopa inžiniera architekta, maliara Hermana Kvasnicu sa objavuje v takmer každom architektonickom diele. Najväčšou je železničná stanica Bratislava Nové Mesto. Železničná stanica Bratislava Nové Mesto je druhou železničnou stanicou čo do významu v rámci celého železničného uzla Bratislava. Stanica bola daná do prevádzky v roku 1962 v kontexte dopravných potrieb pre dynamický rozvoj hlavného mesta Slovenska. V roku 2015 bola rekonštruovaná, ale pôvodná architektúra zostala zachovaná. Hlavný objekt budovy stanice riešili v spolupráci dvaja architekti, a to Herman Kvasnica a Vojtech Fifík. Exteriér aj interiér prijímacej budovy predstavuje modernú architektúru mestských železničných staníc. Typickým prvkom je celosklenená hlavná fasáda
s jemným rastrom okien presvetľujúca interiér stanice prirodzeným svetlom. Na poschodí prijímacej budovy boli vytvorené priestory pre cestujúcich s príjemným prostredím na posedenie a občerstvenie. Súčasťou vestibulu je aj rozmerná maľba na stene haly s názvom Tranzit a transfer človeka. Maľba má rozmery 320 x 630 cm. Prístup cestujúcich od pokladní na nástupištia bol vytvorený bezpečným podchodom až po nástup do vlakov. Budova železničnej stanice bola zaradená medzi pamätihodnosti mesta Bratislavy. Táto atypická, veľmi zaujímavá drobná železničná stavba je tiež dielom Hermana Kvasnicu. O jej kvalite svedčí fakt, že už takmer 70 rokov slúži svojmu účelu. Zhodný objekt je aj na prvom nástupišti zo strany od Lamača, ktorý železničiari nazývajú Hríbik. Nadzemná časť má elipsovitý tvar a slúži pre prevádzkových pracovníkov stanice. Tu majú stály grafický prehľad o dopravnej situácii v stanici. Pre dobrý výhľad do kolajska je po celom obvode objekt presklenený. Okná sú sklopené tak, aby priamo slnko neoslňovalo personál vo vnútri. Hoci sa na bratislavskej hlavnej stanici jedná o malé stavby, ich architektonické riešenie je veľmi zaujímavé, ktoré zodpovedá praktickému prístupu architekta Hermana Kvasnicu. Železničná zastávka Bratislava Vinohrady je vyvrcholením tvorby funkcionalistickej železničnej architektúry Hermana Kvasnicu, ktorú na začiatku roku 1967 spolu s architektou Vavrovičovou odovzdali do prevádzky. Koncepcia projektu bola veľkou výzvou. Zadanie bolo veľmi náročné, lebo požadovalo vklinenie dvoch železničných tratí zo smerov Žilina a Štúrovo do jedného dopravného celku. Toto vyžadovalo atypické mimoúrovňové riešenie s vhodným komunikačným prepojením na mestskú hromadnú dopravu. Objekt zastávky je riešený v dvoch úrovniach, prepojených dominantným schodiskom v priestore. Na prvom podlaží je nevyhnutná vybavenosť pre cestujúcich s pomerne malou plochou vstupnej haly. Druhé podlažie je vyhradené menšiemu čakaciemu priestoru s prepojením na nástupištia. Obe trate majú prístup mimoúrovňovo schodiskom z prvého podlažia. Na čelnej stene čakacieho priestoru je mozaikové umelecké dielo s motívom Bratislavy. Interiér budovy je tradične veľkoryso presvetlený denným svetlom cez celú čelnú stenu. Objekt zastávky Bratislava Vinohrady je objemovo menší, ale výborne komunikuje s ostatnou mestskou zástavbou. Bratislavské blues. A vo mne zvučí to moje bratislavské